Klasická masáž je hĺbková masáž svalov, keď sú stuhnuté svaly alebo zaseknutý je nerv v svale, tak na to vlastne slúžia klasické športové masáže na uvoľnenie svalov do hĺbky. Sú to celotelové masáže, ruky, nohy, chrbát, čia, sedacie svaly a hrudník. Ako sú určené pre športovcov aj pre bežných ľudí, ktoré majú nejaké problémy s pohybovým ústrojenstvom. Ajurvédske masáže to je indická technika, ktorá harmonizuje ducha, telo a mysel. Je to relaxačná masáž, masíruje sa celé telo, striedajú sa jemné relaxačné ťahy s takými silnejšími ťahmi. Lieči to aj znútra ľudí tieto ajurvédske masáže, ktoré sa vykonávajú na základe určitej diagnostiky, keď človek príde na masáž a určitá diagnostika podľa aký je krvný tlak, teda krvný tep, potom aké je vonku počasie, v akej nálade prichádza ten človek, aké má určité povahové črty, na základe toho sa mieša určitý indický olej podľa typológie človeka. Sú 3 typy ľudí podľa indických masérských techník: vata, pita a kafa. Masáž je na masérskom stole, striedajú sa tie jemné ťahmy s tými silnejšími ťahmi. Je to vlastne o tom, že ten určitý olej, ktorý je špeciálne namiešaný podľa určitej typológie človeka, sa musí vlastne vstrieť do pokožky a vlastne cez tú pokožku pôsobí dovnútra. Takže má to aj relaxačné účinky, uvoľňuje tie rôzne energie, rôzne emócie, odburáva to tiež depresie. Proste masáže vo všeobecnosti majú psychosomatické účinky. Z techniky tantrických terapií alebo tantrických masáží je to tiež indická technika, ktorá zase uvoľňuje emócie a energie na vedomej alebo na podvedomej úrovni, ktoré sú dlhodobo potláčané alebo zablokované. Je tam konzultácia, rituál, masáž, masíruje sa celé telo. Je to masáž s teplým olejom, ktorá vlastne uvoľňuje z časti áno, aj svaly, ale hlavne to je zamerané na to dušovné, na tie emocionálne nejaké traumy, prežitky ľudí, ktoré majú rôzne psychické problémy, odburáva to depresie, zlepšuje to intimný život ľudí. Je tam v tých masážach aj čistenie čakier, to sú energetické kanály v tele, ktoré keď nejsú správne nejako prečistené, môže to vplývať na ľudí. Či oblasť emócií, oblasť sexuality, oblasť financií, oblasť zdravotných rôznych problémov. Tantra masáže majú širokospektrálnejšie liečebné účinky ako klasické alebo športové masáže. Ak má niekto dlhodobé úzkostné stavy, alebo ak má niekto pracovné vyhorenie, aj na to sú vhodné tantrické masáže. Napríklad ženy, ktoré majú vaginizmus, ktoré majú problémy, že by chceli otehotnieť, ale dlhodobo sa im nedarí. Od toho sú vlastne techniky toho vaginálneho mapovania. Je to o tom, z časti to je aj o tom seba prijatí ako človeka. Že áno, zvyknem si sám na seba, mám sa rád ako človek, ako jeden celok. Tantra to aj tak bere, že vlastne máme dušu, máme nejaké pozemské telo a máme aj mysel. A máme aj nejaké sexuálne emócie, sexuálnu energiu, máme v sebe určitú životnú a rozmnožovaciu energiu. A tieto 3 aspekty by mali byť v súlade, aby ľudia boli šťastní, aby boli emocionálne otvorení, aby boli spontánni. To sú všetky aspekty, čo vlastne ponúkajú tieto tantrické terapie. Tak áno, ľudia to poznajú, či už na tom boli niekde v cudzine,
Asi to donesli ako nejaký zážitok z masáže. Alebo u našich certifikovaných slovenských nejakých masérov boli. Alebo takých indických masérov boli, áno. Si to prinesú ako nejaký príjemný zážitok. Niektorí ľudia chodia na to ako na nejakú liečbu. Niekto to len tak vyskúša, že ako v rámci nejakého spestrenia svojho života alebo nejakého partnerského života, že o čo vlastne ide. A sú potom aj párové masáže sú tantrické. Sú aj párové kurzy na tantra masáže. Že tí dvaja partneri, aby sa lepšie spoznali, či po tej intimnej stránke, či po tej emocionálnej, či po tej psychickej stránke, aby vedeli, kto čo má rád, komu čo vyhovuje, kto sa ako cíti, vcítiť sa jeden do druhého, komu čo robí radosť a slasť. Takže tieto tantrické masáže majú taký fakt široký záber, ako nejaká klasická masáž. Tam sa proste viac ide do hĺbky. V rámci histórie tantrické masáže vznikli zo skupinových sexuálnych stretnutí, lebo za tých čias oni mali guru a ten guru, keď nevedel ovládať masy a nevedel, ako ich má nejako začať ovládať, tak ich začal takto ovládať, že ako sa uvoľnia rôzne tie emócie a energie počas orgazmu. Tak tí ľudia sú ako keby ľahšie ovplyvniteľní, sa mu zdali a súhlasili s jeho určitými názormi a postojmi. V 1950 rokoch Nemec bol v Indii ako študovať meditácie. Spoznať ich kultúru bližšie. Tie rôzne určité prvky tých tradícií, ich liečebných, alebo ako žijú tí ľudia, ako myslia, aké majú božstvá, ako cítia, ako rozmýšľajú. On to doniesol do Európy a on z toho spravil masérskú techniku. V podstate tieto tantrické masáže. Ale áno, história a zmienka je v Indii. Takže áno, na rituál je šatka, lebo v Indii sa používajú bežne, oni nosia tie svoje šatky. Tam oni oznávajú rôzne božstva, že keď tam sú v harmonii tie božstva, že všetko je v poriadku ako v nebi, tak aj na zemi. Oni sú veľmi emočne uvoľnení, veľmi spontánni ľudia, takže áno, je to proste technika ako emócie, aby sa uvoľnili a počas toho, ako sa uvoľňujú emócie, nech sa uvoľní aj telo a nech sa uvoľní aj tá nejaká určitá liečivá alebo životná nejaká sexuálna energia. Lebo aj to je aspekt, ktorý je dôležitý pre emócie človeka, pre ten život toho človeka. Proste my to, áno, v našich krajinách to je tabu. Obaviť sa o nejakej sexualite alebo o nejakých takýchto sex, ako o určitej nejakej životnej energii. Veľa ľudí potlača v sebe tú životnú energiu, nejaký ten oheň, čo tí ľudia proste majú v sebe. Nejakú tú spontánnosť, nejakú tú emočnosť, nejakú tú dravosť. Ľudia to proste potlačajú. Oni nie sú niektorí ľudia veľmi nejako emočne naladení, alebo nejako sexuálne naladení, lebo si myslia, že proste tak to je proste tabu a tam proste cesta nevedia, lebo to sú proste veci, ktoré sú tabu, ale prečo by to malo byť tabu? Sú to proste normálne veci, o čom sa treba proste porozprávať. Takže keď máte nejaké takéto problémy, treba to liečiť a riešiť. Niekto nechce ísť s psychologom, niekto nechce ísť s psychiatrom, niekto nechce ísť s sexuologom. A cez tieto tantrické terapie si vie človek naozaj pomôcť.